Čujte čo, čujte sa, čujte čo, čujte sa v svete stalo. Hej? Lebo som stával dávno, hej? Ale naši na všetkom ušetria, hej? Keď som na nich nakričal, aby kupovali dvojvrstvový toaleťak, už kupujú dvojvrstvový, vieš? Najprv mama kupovali také, že rúžový, aby sa hodil do hornej kúpeľne. Mama, ja potrebujem hrubý a ne rúžový, hej? A oni takí, čo? A my tam sme sedeli u teba za stolom. Počkaj, ten toaleťak, oni kupovali taký, že triesky tam boli. Triesky toaleťaku, chápeš? A taký, že vytieráš sa a prst sa ti prederaví a vriči. Potom, vieš, prst vriči. To je to vlastne, hej? Toaleťak 3-krát zložíš, až keď som im to vysvetlil, že ja si to 3-krát zložím a miniem takisto, jak kúsok krásneho, voňavého nejakého, vieš, neviem, Viana, alebo jak sa volajú hajzle, vieš? To ja neviem pochopiť. Až potom začali takí, že aha, pravda, treska vriči nič moc. Čo? Sedíme Matelka za stolom a neviem, niekto došiel, že jaký pekný dom, ne? Áno, Matelko, že díky. Ne, my hráme poker, ne? A otvorené okna, Tomenka sedí a kúka na ich dom, ne? Že, a jaký máte pekný dom? Ja že, ďakujem, víš, normálne ma to, hej? Ďakujem, a on že, pokojne, aby držal piču, ty si retardovaný. A on že, ja som myslel ten Maťov. To je akože díky, vieš. Ale neurazil by ťa to? Keby si teraz sedím, že bože, ty máš krásne oči a Baša, že ďakujem, tak poviem, že no, aj nos, vieš, jak to zahrám do auto, ne, a on proste, že on myslel Maťo. To neviem, či akože chcel sa zahrať na vtipného, alebo čo, ale nevyšlo mu to. A čo Angláni? Čo s nimi? Neviem. Ja mám rád Anglánov. Chodil sem, míňajú peniaze. Chceli ma byť na obchodnej Angláni. Tam boli? Chceli ťa byť, no. Som sa opil, dvaja na mňa naskakali. Jasne. Máte ma tam zachraňoval. Bolo ich bed, ne? Dvaja boli, to len vy si tam, boli ste najbaní a ste sa rozdvojili. Ja ti boli a ty si bol jak Jackie Chan. Čo? Kopanec, všetko. Bolo 10 hodín, hej, Silvester ešte pred nami a ja už zliatý jak zadarmo. Ale nebolo to zadarmo, že? No, nevadí, ja som ešte robil. 10 eur. No povedz to s tou doskou. Ja neviem, o čom hovoria. Ne, čo? Ty mi niečo povieš. Furt celý čas už prešla hodina, možno aj pol. No poď. A celý čas to je právno, není hamba? No ja sa hambím. A ty povedz niečo, ty, ona a ide ma. Ale tak my nemáme tak zaujímavé. No, rýchlo. Poď, Lebo už nemáš pamäť, A ne? ne, vybíja sa mi baterka. poď Matelko, rýchlo. Ale, ne, to treba aj ukazovať. Tak to ukáž. Áno? No. Áno? No dobre, ešte gluk piva. Neviem, na to. Tam stačí. Ale mi to bolo tiež vtipné. To stačí? Doješ klasicky čúrať, ne? Ja si ho držím vždy ľavou, lebo pravú podávam. Tak čúram, škrabem sa a ja vždy, keď tak čúram sa hýbem a zdá sa mi, že doska padá. Že čo ti je? Vlastne, že nič. Čúram, zrazu doska padá, ja že a nepadá. A teraz, že padá! A mňa nenapadlo si ju toto chvíľu, to som sa škrabal, to bolo dôležitejšie. Tak som chytil touto, ten sa rozúril, hej. Ten sa opäť rozúril a doska, ak padala do protismeru toho čúrania, tak protiúder proste prsk, víš. A ten neovládateľná hadica, celá prsk. Som to chytil a ja to držím a čúram vedľa, hej. Celé som to skombinoval, čúram, že veľmi rýchlo som dočúral, ne? Teraz, že následky, pozerám, že zem mi nevadí, to umýva mama. Sorry, mama. Pozerám, čo? Jebe! A teraz, že... Čo to je? Normálne, celý som sa ošťal, čo to je? Ja som bol celý ošťal, ne? Teraz pustíš penis a už si sa celý proste. Tričko! No ne, nohavice som mal, nejaké biele teplaky, čo tu mám. A si tak po ksichte, už. Kokot môže, tak som splakol. Utrel som fakt celú kúpeľňu, som vyumýval, hej. Celý som sa pretrel, dojem sestry do izby, že ty neveríš, čo sa mi stalo. Čo? Pocíkal si záchod? Dobrým, nebyl len záchod. Pozri na mňa, pozri na mňa. Tak sa smiala a hovoril som to každým a všetci sa mi úplne smiali. Mne to došlo také, že čo, to sa mi ešte nestalo. A oni to došlo proste vtipné. Proste vtipné im to došlo. Práve sleduješ túto s mojimi party z Montel Show číslo 2. Fakt? Montel Show číslo 2. A Všetko sa stalo. No nikto nedosvedčil, bo nikto ma tam nevidel, hej? Ja čúram sám väčšinou. Zachy je taký, že musí byť minimálne 220 metrov. Inak normálne ste mohli reality show nejako. Ja mu chcem spraviť one man show, a ne? Ja plánujem s Kazmom. Si
týkať s Jokom. Hovorím, že... Ani... Joko, my sme vošli na záchod, bavíme sa, že aká krásna kúpeľka, zrazu oko polonahý a sedí na míste, že... Kakám. Išiel som preč. A druhýkrát to isté. Len to som bol tak strašne zliatý. A pýta sa, že Joko, kakal si... Ne, ja som ležal na 2 posteli iba. A druhýkrát som sadol, že cika. A ešte tak sa nech sa posunie, sa vycikám s ním. Tak som vyťahol červika. Vyťahol som anakondu. A on sa neposunul, som ho tam šťuchal a on nič. Joko, sorry, ale tak to bolo predsa. Hopsarara, hopsasasasa, hopsara, hopsasa, už je koniec. Hopsarara, hopsasasasa, hopsara, hopsasa, už je koniec. Cingilinling, cingigigigi, cingiling, cingigi, zvoní zvonec. Cingilinling, cingigigigi, cingiling, cingigi, zvoní zvonec. Špina zatratená. Poďme už spať, ideme? Ne. Raz, dva, tri. Ne.